Vexo Premium Subscribe nie je len prémiové členstvo vo Vexo aplikácii. Každý Vexo Premium Subscribe zároveň automaticky zaraďuje používateľa do Vexo Premium programu, ktorý funguje v rámci platformy Asteria. Práve tu vzniká systém dlhodobého odmeňovania postavený na prémiových členoch a ich nákupnej aktivite. Každých 60 eur zaplatených za Vexo Premium Subscribe predstavuje jednu aktívnu prémiovú jednotku, ktorá sa automaticky zaraďuje do nákupného spoločenstva. Tento proces prebieha automaticky a vytvára stabilnú štruktúru založenú na pravidelnej aktivite. Prémiových jednotiek si môžete otvoriť aj viac. Každá jednotka funguje samostatne a na každej z nich je možné dosiahnuť maximálny potenciál odmien. Podmienkou je aktívny Vexo Premium Subscribe v príslušnom násobku, keďže každá jednotka vyžaduje samostatnú mesačnú platbu vo výške 60 eur. Aby mohla prémiová jednotka generovať odmeny, musí byť aktívna, teda zaplatená. V prípade, že platba za jednotku nie je uhradená, jej pozícia sa v systéme uvoľňuje a prepadá. Na tú istú pozíciu sa už nie je možné opätovne vrátiť. Vexo Premium program pracuje so 4 úrovňami okruhov prémiových členov. V prvom okruhu sa nachádzajú 3 jednotky, v druhom 9, v treťom 27 a vo štvrtom 81. Celkovo tak jeden kompletný okruh obsahuje 120 jednotiek. Tieto odmeny môžete získavať aj z prémiových členov mimo vášho vlastného nákupného spoločenstva. Rozhodujúce je ich uloženie v systéme a ich aktivita. Z každej obsadenej jednotky v jednotlivých okruhoch vzniká lojálna odmena. V prvom okruhu je odmena 50 centov za jednotku, teda spolu euro 50. V druhom okruhu je to 50 centov za jednotku, spolu 4,50. V treťom okruhu je odmena 2 eurá za jednotku, spolu 54 eur. Vo štvrtom okruhu je odmena 7 eur za jednotku, čo predstavuje 567 eur. Z jedného kompletného okruhu so 120 prémiovými jednotkami tak môžete získať až 627 eur mesačne na lojálnych odmenách. Okrem lojálnych odmien získavate aj priamu odmenu vo fixnej výške 10 eur z každého Vexo Premium Subscribe, ktorý vznikol na základe vášho priameho odporúčania. Za každých 600 eur zakúpených Vexo Premium Subscribe zároveň automaticky vzniká členstvo vo Founders Club štandard 5%. Founders Club je exkluzívny program, ktorý umožňuje jeho členom podieľať sa na vybraných výnosoch ekosystému a dlhodobo profitovať z jeho rozvoja. Vexo Premium program je postavený na reálnych nákupoch, opakovanej spotrebe a dlhodobej aktivite prémiových členov. Ide o udržateľný systém, ktorý rastie spolu s komunitou. Systém, ktorý odmeňuje stabilitu, aktivitu a budovanie nákupnej komunity. Asteria. Unlimited Possibilities.